Oči, oči, čierne oči, čo mám s vami robiť? Drahí naši, 27. júla 2024 vás pozývame na Horu Budkov. Odohráme tam náš tradičný benefičný koncert. Všetci ste srdečne pozvaní. Bude tam aj moja mámka Monika Kandráčová. Tak tam príďte aj vy a jedno prekvapenie ešte pre vás máme. Je to tento pán, ústny harmonikár Jožko Kopča. Teší sa na vás kapela Kandráčovci!